Čaute, vítam vás pri novom treťom krstolku a dnes na počesť tejto témy som si dala červený rúž, pretože sa budeme rozprávať o menštruácii. A možno si hovoríte, že o téme menštruácie už viete všetko a prečo o tom nahrávam video a tak ďalej, ale toho, čo vnímam okolo seba, z toho, čo vnímam na internete a z toho, aké otázky mi chodili, je mi jasné, že toto video je viac ako potrebné. Ak patrite medzi dievčatá alebo chlapcov, ktorých táto téma zaujíma, alebo ktorí sa o nej proste nemajú na koho spýtať, nemajú sa o nej s kým porozprávať, som tu pre vás, takže ak máte aj akékoľvek doplňujúce otázky, môžete mi napísať na moje sociálne siete alebo na mail a môžeme o tom pokecať viac. Keď som sa mojich sledovateľov pýtala na to, že čo oni riešili vo svojej puberte alebo proste v dospievaní a tak ďalej, tak tá menštruácia bola jedna z najčastejšie opakujúcich sa tém. A naozaj v našej dobe sa o tom strašne málo rozprávalo. Zároveň niektoré tie menštruačné pomôcky boli v tej dobe nové a tým pádom ani naše mami nám toho veľa nevedeli vysvetliť. To isté sa týka antikoncepcie, ani s tou naše mami veľakrát nemali skúsenosť, takže to bolo také akože pokus omyl v podstate. Dnes už máte internet a môžete si tu vyhľadať kopec vecí, ale zároveň je tu veľa informácií, ktoré nie úplne sedia. Poďme úplne od základu, výmena vložky, výmena tampónu, ako sa to robí, prečo sa to robí, ako často sa to robí a tak ďalej a tak ďalej. Vložky sa menia cca každé 3-4 hodiny. Ak je krvácanie silné, napríklad prvé 2 dni menštruácie alebo celkovo ak máš proste silnejšie krvácanie, tak si ich meň častejšie. Dôležité je, aby ty si cítila komfort, keď máš tú vložku, aby to nebolo proste mokré, nepríjemné. Ak si necháš vložku hlavne pri silnejšom krvácaní dlhšie, môže ti to spôsobiť jednak nepríjemné pocity, jednak nepríjemný zápach. Ja osobne som vždy preferovala tie krydielkové vložky, lebo sa mi lepšie pripevnili na tie nohavičky a mala som taký väčší pocit ako keby bezpečia, že sa to nepohne, neodlepí a tak ďalej a tak ďalej. Keď si dávaš tú vložku dole a meníš ju za novú, tak ju treba zrolovať a zarolovať buď do toaletného papiera alebo do obalu tej ďalšej novej vložky a vyhodiť do koša. Nie je to záchoda, prosím vás. Vložky, tampóny a všetky tieto veci sa nikdy nevyhadzujú do záchoda. Ja viem, že niekomu to môže byť trápne, proste výjsť z tej kabinky a vyhadzovať to tam do koša a neviem čo, ale naozaj je to treba, nedáva sa to do záchodu. Ak je ti to trápne, ak sa za to hanbíš, tak radšej si počkaj, kým v tej kúpeľni, kým v tom priestore nikto nebude a potom to choď vyhodiť, ale určite to nedávaj do toho záchodu. To isté platí aj pri tých tampónoch. Tie sa môžu meniť, dajme tomu menej často ako tie vložky, 4 až 6 hodín, najneskôr po 8 hodinách, ale to ja osobne neodporúčam. Pre mňa osobne vždy bolo komfortné tak 3-4 hodinky max. Nikdy nie je dlhšie ako tých 8 hodín, pretože existuje syndrom toxického šoku a to môžeš dosať práve vtedy, keď máš ten tampón. Je to vec, ktorá sa nedieje na bežnej báze a nemusíš sa toho bať proste pri bežnom nosení tampónov, ale môže sa to stať, je dobre vedieť, že niečo také sa môže stať a deje sa to práve vtedy, keď máš ten tampón oveľa dlhšie. Tampóny, takisto ako vložky, sa delia podľa absorpcie. Na slabšie krvácanie, slabšiu menštruáciu sú menšie tampóny, na silnejšiu sú hrubšie a väčšie tampóny. Ja odporúčam to aj meniť počas cyklu, keď máš tie silnejšie dni, kúp si tie silnejšie, keď máš tie slabšie dni, radšej používaj tie menšie, tie na to slabšie krvácanie. Dôležité pri zavádzaní tampónu je byť v správnej polohe a zavádzať ho správnym smerom a správnym spôsobom. Prvá vec, treba sa uvoľniť, treba to predýchať, nebyť proste v napätí, lebo vtedy sa to môže zavádzať ťažšie. Tampón nezavádzame takto, ale zavádzame ho asi v takomto nejakom sklone. Samozrejme, u každého to bude trošku iné, pretože každého telo, anatómia, pohlavné orgány a tak ďalej sú trošku iné. Mne osobne vždy vyhovovalo byť v takom polodrep sa to volá. No proste ani nesedíš, ani nestojíš, ale niečo medzi. Dôležité je necítiť ten tampón. Ak ho máš správne zavedený, tak ho necítiš. Ak si ho zavedieš nesprávne alebo proste zlým smerom a tak ďalej, budeš ho cítiť a bude to nepríjemné a to nechceme. Okrem vložiek a tampónov existujú ešte menštruačné kališky. Vec, ktorú som vôbec nepoznala, keď ja som chodila na strednú, ale vec, ktorú mám veľmi rada. Siaham po nej asi rovnako často ako po menštruačných nohavičkách, veľmi často v spojení, alebo len jedno, alebo len druhé. Existujú menštruačné disky, tie sa priznám, že som nikdy nepoužívala. Menštruačné kališky jednak sa dajú nosiť dlhšie ako tampóny, jednak je to ekologickejšia varianta a nie každému proste vyhovuje ten tampón a to, čo ten tampón akože z čoho je vyrobený a tak ďalej, tak ďalej. Proste ja tampóny, vložky nepoužívam, respektíve používam vo veľmi krajných prípadoch. Napríklad, keď som cestovala do Prahy, dostala som menštruáciu o týždeň skôr, ako som ju mala dostať a nemala som tam nič so sebou tým pádom, tak som si cez Volt objednala, už si nepamätám, že či vložky alebo tampóny, alebo proste jedno z toho, vtedy som to používala. Ja osobne siaham po menštruačných nohavičkách a po kališkoch. To je to trošku praxe, ale to si myslím, že aj zavádzanie tampónov, aj správne nasadenie vložiek do nohavičiek chce proste trošku praxe. Za mňa je to skvelá alternatíva a teda moje tipy na zavádzanie menštruačného kališku sú tie, že keď ho zavádzaš dnu, tak ho stlačíš, nedávaš ho tam roztiahnutý, ale stlačený, zavedieš ho dnu a potom on sa sám ako keby vystrie a keď ho vyberáš, neťaháš ho za tú vec, čo z neho trčí, ale musíš ako keby
rukami ho trošku tak obklesiť, jemne stlačiť, aby ten podtlak sa uvoľnil a vtedy ho vieš úplne v pohode vybrať. Áno, je to viacej messy, ako keď si vyberáš tampóny alebo keď používaš vložku, ale za mňa stále lepšia alternatíva, mám to radšej, vyhovuje mi to viac, môžeš to nosiť dlhšie ako tých 8 hodín, môžeš to mať kľudne 12 hodín a to isté menštruačné nohavičky. Aj toto sú proste veci, ktoré potrebujú prax, naučíš sa to najlepšie, takže to budeš skúšať a čím budeš staršia, tak tým ti to pôjde lepšie. Prišla otázka, že či má byť menštruácia naozaj bolestivá a že vraj má pomôcť pôrod na tieto bolesti. Menštruácia nemusí byť bolestivá, ale môže. Pôrod rozhodne nie je liek na bolestivú menštruáciu, bohužiaľ. Mám za sebou 2 pôrody a teda stále som mala bolestivú menštruáciu. Ten mýtus, že tie bolesti proste patria k tomu, tie veľké bolesti, a že to úplne prirodzené a že proste treba sa cez to preniesť, je blbosť, hej. Ja som svojho času mávala tak šialené menštruačné bolesti, že som vždy musela utiekať zo školy domov, aby som odpadla od bolesti doma a nie v škole. To hovorím, akože teraz to hovorím s takou nadsázkou, že odpadla od bolesti, ale naozaj som párkrát odpadla od bolesti, alebo teda nielen od bolesti, ale aj z toho, že sa mi proste spájalo s tým takéto, že sa mi točila hlava, že som bola strašne slabá a tak ďalej. A proste veľa žien chodí aj cez tieto strašné bolesti ďalej do práce a fungujeme a sú to proste bolesti a krče, ktoré by možno zložili aj nejedného chlapa, ale my s nimi proste ďalej fungujeme a tvárime sa, že vlastne však to tak má byť. No, nemá úplne. Mierne nepohodlie, mierny tlak v podbrušku alebo v krížoch, prvý, druhý, maximálne tretie menštruácie je v poriadku. Ak už máš ale bolesť, ktorá ti bráni normálne fungovať, pri ktorej proste nemôžeš ísť do školy alebo do práce, tak to už je skôr bolesť, ktorú by som riešila. Môže to byť príznak endometriózy, môže to byť príznak niečoho iného, a čo treba riešiť s lekárom, teda s gynekologom alebo svojou gynekologičkou. A naozaj treba chodiť k tej gynekologičke ako na preventívne prehliadky, tak vždy vtedy, keď máš nejaký problém. Treba tam chodiť. Je to proste zodpovednosť voči samému sebe a svojmu telu. No a teda to, že pomôže len pôrod, môže pomôcť, nemusí pomôcť. Proste po pôrode sa menia hormóny, mení sa hormonálne nastavenie tela a napríklad ja som po prvom pôrode mala miernejšiu menštruáciu, nemala som až také bolesti, a po druhom pôrode sa mi to naopak, by som ešte povedala, že zhoršilo. Takže môže to byť tak a môže to byť iné. Čo môže pomôcť na bolesti? Môže byť antikoncepcia. Tiež nie vždy to je zaručená pomoc, ale môže to byť jedna z možností, pretože práve tá pracuje s hormónmi. No a čo pomáha na bolesti je ibuprofen, ten zaberá na menštruačné krče a najlepšie začne fungovať predtým, keď si ho dáš ešte predtým, než to úplne naplno prepukne. Samozrejme aj teplo, oddych, veľa tekutín pomáha. Ak je tá bolesť naozaj veľmi silná, treba ísť tej lekárke a treba to riešiť. Ja akože nechcem veľmi sa púšťať do hĺbky v tejto téme, lebo proste nie som odborník a môžem vám hovoriť bez mojej vlastnej skúsenosti, ale ja osobne to mám tak, že naozaj, keď som si sledovala ten cyklus, keď som pred tou menštruáciou bola viacej v kľude a dávala som si pozor aj na to, čo jem a tak ďalej, tak bola oveľa znesiteľnejšia, ako keď som išla proste naplno, neoddychovala som, bola som nevyspatá a jedla som 5. cez 9, tak vtedy tie bolesti boli horšie. Proste, takže myslím si, že aj tá životospráva vie takéto veci dosť ovplyvniť. Veľká téma, antikoncepcia, patrí k téme menštruácie pre mňa, aj aktuálne, pretože ja aktuálne už druhý mesiac nemenštruujem, pretože som sa rozhodla brať kontinuálne antikoncepciu. Ja osobne som sa tú antikoncepciu rozhodla brať kvôli pleti, pretože sa mi zhoršila pleť a myslela som si, že je to hormonálne. Rovnako tak teda mi dosť vadili tie bolestivé menštruácie, ktoré som mala. Vadilo mi PMS, teda to, ako som sa cítila pred príchodom tej menštruácie, to bolo hrozné. No, ale zistila som, že u mňa to akné nebolo teda hormonálne a tým pádom tá antikoncepcia na toto až tak mi nepomohla. Musela som skôr riešiť životosprávu. Beriem teraz hormonálnu tabletkovú antikoncepciu, práve zameranú na aj na tú pleť. Zvažujem, že by som prešla na vnútromaternicové teliesko hormonálne namiesto tej tabletkovej formy, lebo je to lacnejšie, praktickejšie, dlhodobejšie. Každopádne, existuje teda hormonálna antikoncepcia, to sú tabletky na plasti alebo špirála, teda to teliesko. Tieto metódy môžu mať vplyv, vždy je to individuálne, môžu mať vplyv na bolestivú menštruáciu aj na nepravidelný cyklus. Pri niektorých ženách menštruácia veľmi často úplne vymizne a teda hlavne pri tej tabletkovej antikoncepcii vy si môžete vybrať, či ju na týždeň vysadíte alebo budete brať placebo tabletky, alebo či ju beriete kontinuálne a nemáte tú menštruáciu. Čo by som k tomuto chcela povedať, prosím vás, to je jeden z najväčších mýtov, že toto strašne škodí telu a neviem čo, toto. Tá menštruácia, ktorú máte počas brania antikoncepcie, nie je skutočná menštruácia. Toto je informácia od My Swedish Gyn Life, od Denisky Martišovej, nie je nejaký môj dohad alebo vymysel. Je to tam zavedené len na to, aby ženy boli akože komfortnejšie s tým, že stále majú ten cyklus. Ale tá menštruácia počas brania antikoncepcie nemá absolútne žiaden význam, absolútne. Takže kľudne môžete brať tú antikoncepciu kontinuálne,
je to v poriadku a vyhnite sa tak tej menštruácii, ktorá aj tak nie je skutočná počas brania antikoncepcie. Vyhnite sa tým bolestiam, tým nepríjemným stavom. Myslím si, že veľa ženám by toto vedelo veľmi pomôcť. Áno, a ja som bola chvíľu taká, že aj je antikoncepcia dobrá vec a nerozhádže mi to hormóny a neviem čo, ale ja som mala napríklad tak rozhádzané hormóny alebo proste tak nepríjemné to PMS, že pre mňa to, že som začala brať antikoncepciu teraz, je absolútne oslobodzujúce. Žije sa mi proste ľahšie, moje príznaky a symptómy ADHD sú oveľa znesiteľnejšie, pretože nemám ten hormonálny cyklus, ktorý každý mesiac proste má rôzne fázy, ale som stabilizovaná a je mi proste ľahšie sa mi žije teraz. Veľmi dôležité je vedieť, aké sú vedľajšie účinky antikoncepcie. Ak fajčíte, beriete antikoncepciu, máte zvýšené riziko trombózy, treba hlásiť svojej gynekologičke, keď si nechávate predpisovať antikoncepciu, či fajčíte alebo nefajčíte. Ďalšie vedľajšie účinky sú zmeny nálad, môžu byť zmeny nálad, nižšie libido, here I am, bolesti hlavy, nevoľnosti, najmä v tých prvých mesiacoch, kým sa to ako keby tak zastabilizuje. A teda nie každá žena proste zažije tieto vedľajšie následky. Ešte mi napadá jeden vedľajší následok, ktorý môže byť zavodnenie, ale tiež záleží od toho, aký druh, ktorý konkrétne antikoncepcie beriete. Ale teda nemusí sa týkať každého, ale je dôležité o tom vedieť, že sa to môže stať, aby ste to vedeli s tým spojiť a vedeli ste potom nejakým spôsobom pracovať. Koncepciu môžete začať brať pred prvým pohlavným stykom, po prvom pohlavnom styku, že nie je to nejako limitované. Teda po vysadení antikoncepcie môže tomu telu trošku dlhšie trvať, vrátiť sa do nejakého cyklu a tak ďalej. Môže, ale nemusí. Ja napríklad, keď som vysadila antikoncepciu, tak ani nie mesiac a už som bola tehotná s mojou prvou dcerou, takže nie u každého je to také, že neviete potom otehotnieť alebo nemáte naspäť ten cyklus. Proste naozaj je to veľmi individuálne, veľmi rôzne, každý sme iný. Niekomu sadne nejaká antikoncepcia, niekomu sadne nejaká iná, sú proste rôzne typy a treba si proste nájsť to, čo vám vyhovuje. Ak vám vyhovuje nebrať antikoncepciu a mať svoj cyklus, je to úplne v poriadku. Ak vám vyhovuje si v niečom uľahčiť tie veci tou antikoncepciou, tiež je to úplne v poriadku. A není to ani žiaden démon proste, ktorého sa treba báť. Je to proste liek, je to nejaký nástroj, není to ani povinnosť, není to ani žiadne zlo, není to ani žiadna záchrana, je to proste liek, nástroj na riešenie nejakých konkrétnych vecí. Veľa dievčat viem, že rieši nepravidelný cyklus a nemá sa o tom s kým porozprávať, pretože ešte neboli napríklad u gynekologa alebo sa proste nebavia o takýchto veciach so svojimi rodičmi. Plne to chápem. Čo by som ja poradila každému dievčaťu, ktorému už začala menštruácia, je trackovať si svoj cyklus. V mojej dobe, keď ja som bola mladá, musela by som mať nejaký kalendár alebo niečo a to fakt nie je nič pre mňa. Ja som si v živote nedokázala viesť dlhšie kalendár ako nejaký mesiac. Takže v dnešnej dobe už existujú aplikácie, napríklad Flow alebo Stardust, myslím, že ja som mala. A tam som si ja trackovala svoj cyklus a svoju menštruáciu, aby som vedela, kedy ovulujem, kedy prichádza už tá menštruácia. A tým pádom som si veľa vecí, ktoré sa diali v mojom tele, vedela lepšie vysvetliť. A nielen v mojom tele, ale v mojich náladách a tak ďalej. Normálny cyklus môže trvať 21 až 35 dní, čo je mega veľký akože time span. Je to rôzne. Keď si to zapisujete, tak celkom rýchlo ako keby zistíte, že aký je ten váš cyklus, aká je dĺžka toho vášho cyklu. Každopádne, čo sa týka puberty a menštruácie a menštruačného cyklu, tak naozaj môže to byť rôzne. Ten cyklus môže byť nepravidelný aj niekoľko rokov, keď si to telo nejako nastavuje ten hormonálny systém a ten cyklus. Takže je to úplne normálne, ak je nepravidelný. Ale ak tvoje telo vynecháva menštruáciu dlhšie ako 3 mesiace, alebo ak máš veľmi silné krvácanie a veľké bolesti, alebo ak máš menštruáciu, ktorá trvá dlhšie ako 7 dní, tak treba ísť ku gynekologičke, treba si spraviť termín a treba sa s ňou ísť poradiť. V jednej zo správ, ktoré mi prišli k tejto téme, bolo, že vlastne slečna nevedela, ako riešiť svoju menštruáciu a ako udržiavať hygienu počas menštruácie, pretože žila iba s otcom a chápem, že toto je situácia, ktorá musí byť že mega ťažké pre mladú dospievajúcu babu, ktorá vlastne takýmto spôsobom sa stáva ženou. Vlastne asi ani ten otec nemá toľko informácií, aby jej v tom vedel úplne nejako poradiť. A naozaj je veľmi veľa dievčat, ktoré proste nemajú vo svojom živote tú ženskú osobu, s ktorou by sa mohli o týchto veciach rozprávať a mňa to strašne mrzí, že to tak je a práve preto robím aj tento formát. A strašne ma sere, že proste nemáme my nejako normálne v školách zavedené nejaké predmety a bloky, ktoré by sa tomuto venovali. Hrozne ma to hnevá, lebo si myslím, že ako tí dievčatá, tak tí chlapci, proste všetci by sme sa mali o tomto vzdelať a vedieť proste čo a ako. Prvá vec ohľadne celkovej hygieny, nielen počas menštruácie, vagína je samočistiaci orgán, to znamená, že sa čistí samostatne, nemusíš si ju umývať mydlom, nič si nepchaj dovnútra. Umýva sa zvonku teplou vodou a ideálne mydlom bez parfumácie. Samozrejme, existujú aj také intimné gély a takéto veci na intimné umývanie. Aj to je v poriadku používať, ale nikdy to nedávame dovnútra
zvnútra, umývame zvonku. Počas menštruácie je akože lepšie mať zvýšenú tú hygienu, čiže umývať sa raz až 2-krát denne. Ako je to hlavne tebe komfortné. Proste ty sama cítiš, či sa potrebuješ umýť častejšie alebo menej často, alebo sa proste nejak prepláchnuť aspoň alebo tak. Takže naozaj je to na tebe, ale minimálne raz denne to určite treba. A teda samozrejme treba si každý deň vymieňať spodnú bielizeň. Ak nosíš menštruačné nohavičky, tak jedny na deň, jedny na noc a vždy ich takto potom si dá čisté zase na druhý deň a na druhú noc a tak ďalej. Ak náhodou máš pomimo menštruácie nejaký nepríjemný zápach tam dole, tak je to niečo, čo treba riešiť. Takže tak. Rozmýšľam, myslím si, že už som asi povedala všetko o menštruácii, čo som vám chcela povedať. Ak máte akékoľvek ďalšie otázky, či už k tejto téme, alebo k iným témam, že týkajúcim sa dospievania, puberty, menštruácie, intimného života, proste čokoľvek do Girls Talku, pýtajte sa, môžete sa pýtať na mojom Instagrame, TikToku, v e-mailoch, alebo anonymne. A v ďalšej časti sa budeme rozprávať o kamarátstvách, vzťahoch, osamelosti, falošných ľuďoch, o tom, čo nám niektorým veľmi dlho trvá pochopiť a veľmi často sa v tej puberte alebo proste v tom dospievaní týmito vecami trápime. Ďakujem, že ste tu boli, dúfam, že sa vám toto video páčilo, budem rada, keď sa pridáte k odberateľom tohto kanálu a keď hypnete toto video a vidíme sa na budúce. Na skle!